Aplikácia výsledkov výskumu v klimatickom parku. Ochrana klímy. V súčasnosti často používaný termín. Vznikol na základe pozorovanej klimatickej zmeny v posledných 10 ročiach. Naučili sme sa čítať súvislosti medzi prejavovanými znakmi a dôsledkami klimatickej zmeny, naučme sa tlmiť jej príčiny a snažme sa o jej adaptáciu. Jednou z najznámejších zmien je zvýšenie obsahu oxidu uhličitého vo vzduší, čo sa pripisuje ako dôsledok ľudskej činnosti. Kto a akou mierou sa v tejto činnosti individuálne podieľa, sa zisťuje tzv. Uhlíkovou stopou jednotlivca. Zistením uhlíkovej stopy sa teda definuje aj vlastný podiel zodpovednosti či nezodpovednosti na obsahu uhlíka v ovzduší. Projekt Klimatický park upriami pozornosť človeka v hodnotení vlastnej uhlíkovej stopy. V rámci projektu spoluprácou dvoch samospráv ostrovných obcí, jedného slovenského výskumného ústavu, jednej medzinárodnej environmentálnej organizácii a jedného univerzitného inovačného centra bude vytvorený taký rozvoj, výsledky ktorého budú nielen zhmotnením nepriaznivých účinkov, ale zároveň budú aj podkladom pre objasnenie možností redukcie pre jednotlivca, čím by mohol on sám prispieť k zmierneniu klimatickej zmeny. Ostrov Szentendre sa nachádza severne od Budapešti, v jednej z najkrajších oblastí Maďarska, na zákrute Dunaja. Ostrov je spojený s pevninou a s ostatným svetom jediným mostom a niekoľkými prepravnými kompami. Jeho izolovanosť je zároveň strážcom jeho pokoja, zachovania jeho prírodných krás a kultúrnych hodnôt. No v súčasnosti prijal aj úlohu zmiernenia klimatickej zmeny. Značný podiel navrhovaných činností projektu Klimatický park a jeho investičného krytia je orientovaný na územie maďarskej obce Szigetmonostor, to je na ostrovnú obec v obvode Szentendre. 2/3 katastrálneho územia z tejto obce tvorí oblasť Národného parku, ktorý je súčasťou Európskej sústavy chránených území Natura 2000. To je oblasť so širšími zásadami pre ochranu prírodného prostredia. Z toho dôvodu sme uvítali projekt s možnosťou využitia danosti prírodných podmienok s trvalo udržateľným rozvojom. V týchto miestach, kde sa momentálne nachádzame, bude počas projektu vytvorené tzv. Klimatické centrum, v rámci ktorého bude pre návštevníkov k dispozícii portál s kalkuláciou vlastnej uhlíkovej stopy. Uhlíková stopa bude vyjadrená obsahom plynného oxidu uhličitého z prepočtu údajov o vlastnom spôsobe života. Pre elimináciu obsahu emisného plynu návštevníci v priebehu trvania projektu bezplatne obdržia z nedalekej lesnej škôlky sadenice stromčekov. Neskôr bude možné aj ich zakúpenie a presadenie podľa vlastného uváženia, hoci aj v blízkosti svojich domovov, či na vopred určené plochy. V priebehu trvania projektu sa budeme snažiť redukovať obsah emisí oxidu uhličitého zalesnením 4-hektárového územia v oblasti najjužnejšej časti ostrova a vybudovaním lesoparku na 2-hektárovej ploche okolí klimatického centra. Lesopark bude okrem ekologickej funkcie plniť aj estetickú a relaxačnú funkciu doplnením priestorových prvkov pre psychický či fyzický rozvoj a zdravie obyvateľov aj návštevníkov ostrova. V ďalšej časti projektu bude riešená tvorba náučného chodníka, čo je v podstate rekultivácia územia po povrchovej ťažbe štrkopieskov. Na tejto už viac rokov neobhospodarovanej ploche sa nachádza opustený lom, trvale zaplavený spodnou vodou. Tento priestor prezentuje miestne podmienky pôvodných spoločenstiev zoomasy a fytomasy lužných ekosystémov. Bližšie informácie o lužných porastoch a výskyte voľne žijúcich živočíchov budú prezentované formou výkladových informačných tabúľ. Poznatky o ekosystéme sú veľmi dôležité nielen pre ľudí žijúcich v tomto prostredí, nivných pôd prevládajúceho lužného vegetačného pásma, ale aj pre návštevníkov ostrovnej časti Szentendre, ako najsevernejšieho a zároveň najväčšieho Dunajského ostrova na maďarskom území. Opakovane zaplavované územie lužných
ekosystémov sú chráneným biotopom Natura 2000. V našich podmienkach vyniká prevaha tohto ekosystému a v podstate tvorí pre nás ostrovanov charakteristický znak. To je to, čoho tu máme najviac, a práve týmto informáciám o pôvodných spoločenstvách organizmov lužných ekosystémov bude venovaný tento naučný chodník. V rámci projektu budeme riešiť aj zatrávňovanie, kde budú podporované spoločenstvá pôvodných trávnych druhov, charakteristických pre túto klimatickú oblasť. Na zatrávnených plochách budeme prezentovať vývoj vzťahu trávnych spoločenstiev k rozdielnym klimatickým podmienkam. Toto sú zhruba aktivity prírodného charakteru. Tu, v tomto návštevníckom klimatickom centre, budú vybudované solárne články a solárne panely kolektorov, čím energeticky zabezpečíme prevádzku budovy alebo aspoň vykurovacieho systému. Využitie slnečnej energie budeme priebežne optimalizovať k čo najvýhodnejšiemu stupňu efektivity. Ďalším prvkom projektu je realizácia odovzdávania a prenosu poznatkov, čo je tiež jedným z dôležitých krokov pre zvýšenie environmentálneho povedomia o klimatickej zmene. Okrem publikácií využijeme na šírenie poznatkov aj iné možnosti vzdelávacích metód pre dve vekové kategórie. Novinkou napríklad bude vzdelávanie zábavnou formou s využitím spoločenskej hry. Z klimatického centra sa budú návštevníci prepravovať k jednotlivým stanovištiam malým autobusom na elektrický pohon. Zvýšenie environmentálneho povedomia podporíme aj týmto ekologickým výberom riešenia transféru. Regionálne environmentálne centrum pre strednú a východnú Európu, založené pred 25 rokmi, je medzinárodnou neziskovou organizáciou zameranou na podporu aktivít udržateľného rozvoja a zlepšenia stavu životného prostredia v krajinách strednej a východnej Európy. Naše centrum so sídlom v obci Szentendre v súčasnej dobe združuje sieť environmentálnych kancelárií v 17 európskych krajinách. Preto si ceníme aj túto príležitosť ako ochranou zložiek životného prostredia participovať na tomto projekte, čím zviditeľníme a podporíme zvýšenie environmentálneho povedomia priamo vo svojom blízkom okolí. Uvítali sme oslovenie od projektových partnerov a prirodzene s potešením sme prijali aj ich pozvanie k aktívnej spolupráci. V rámci navrhovaných aktivít sme pre dosiahnutie cieľov projektu prevzali zodpovednosť na riešení 3 úloh. Prvou úlohou vytýčenou v tomto projekte, ktorá je z nášho uhla pohľadu najzaujímavejšou a najvýznamnejšou, je vytvorenie ekologickej koncepcie pre územie ostrova, čím sa prakticky zastrešuje oblasť ochrany životného prostredia, oblasť poľnohospodárskych technológií priaznivých pre životné prostredie, oblasť energetiky a v neposlednom rade aj oblasť problematiky zvyšovania environmentálneho povedomia človeka. Aplikácia tejto projektom detailne vypracovanej koncepcie bude mať dlhodobý charakter, hovoríme teda o koncepcii na úrovni dlhodobej stratégie. Druhá z našich úloh sa viaže k zvýšeniu environmentálneho povedomia a k vzdelávacím aktivitám, ktoré budú v prevažnej miere prebiehať v klimatickom centre v obci Szigetmonostor a prakticky budú realizované cyklami viacerých výchovných programov. V prvom rade zostavíme metodiku pre praktiky a realizáciu, pričom predpokladáme, že jej najdôležitejšou časťou bude zvyšovanie environmentálneho povedomia, ktoré naväzuje na hlavnú problematiku projektu. Ide o kalkuláciu oxidu uhličitého v cykle uhlíka, ktorú v súčasnosti často označujeme ako kalkuláciu uhlíkovej stopy. Cieľovou skupinou vzdelávacích aktivít budú samotní návštevníci klimatického centra, obyvatelia a predstavitelia partnerských obcí, návštevníci daných obecných zastupiteľstiev a všetkých zúčastnených partnerov. Princípom vzdelávania návštevníkov klimatického centra v podstate ani nie je jednorázová kalkulácia uhlíkovej stopy, pretože každý človek má v danom čase určitú uhlíkovú stopu. Podstatou je usmerniť návštevníka, ako by mohol prispieť k jej zníženiu. Zamyslieť sa nad možnosťami jednotlivca. Zaujímavým sa vlastne stáva až účastníková ďalšia návšteva klimatického centra po určitom čase, aby sám videl a zistil, či sa dokázal aj osobne pričiniť na zníženie vlastnej uhlíkovej stopy. S potešením sme prijali aj riešenie tretej úlohy v projekte, že budeme medzi projektovými partnermi šíriť medzinárodné poznatky a skúsenosti, vyplývajúce z charakteru našej organizácie. Na druhej strane budeme výsledky tohto projektu šíriť na dôležitých medzinárodných konferenciách v krajinách celej Európy.
Ostrov sa radí k chráneným vodohospodárskym oblastiam. Pravda, je všeobecne známe, že územie tohto ostrova tvorí prirodzenú akumuláciu vôd a práve tu sa nachádza zdroj pitnej vody pre 2 milióny obyvateľov hlavného mesta, teda hovoríme o veľmi citlivom územnom celku. Z toho dôvodu sa, vzhľadom na kvalitu pitnej vody, vyžaduje od tu žijúcich ľudí vysoká úroveň zodpovedného prístupu k ochrane prostredia. Inovačné centrum Univerzity Corvinus v Budapešti spolupracuje so samosprávami ostrovných obcí od roku 2007. Všestranná ochrana podzemných vôd je problematikou, ktorou sa zaoberajú odborníci univerzity a inovačného centra už v priebehu viacerých rokov. Inovačné centrum svojou prácou prispieva a podporuje myšlienku vzniku ekologického ostrova, podieľa sa na tvorbe stratégie udržateľného rozvoja. Návrh na tvorbu koncepcie sa rodil v priebehu spracovávania výzv na projekt územného rozvoja Maďarskej a Slovenskej republiky. Dané bolo územie ostrova a daný bol zámer uviesť problematiku multifunkčnosti poľnohospodárstva a udržateľného rozvoja v podmienkach priaznivých k prírode. Úlohou v projekte je na jednej strane spolupráca v oblasti zvýšenia environmentálneho povedomia a na strane druhej podieľať sa na tvorbe spomínanej ekologickej stratégie s hrnutím poznatkov udržateľného obhospodarovania. Radi priložíme ruku k dielu aj s poslucháčmi na tvorbe samotného klimatického centra. Poslucháčom krajinotvorby poskytneme príležitosť pre odbornú prax. Sídlo našej obecnej samosprávy sa nachádza na ostrove Szentendre. Obec je obklopená z oboch strán ramenami Dunaja, ktoré nás už 1000 rokov obmedzujú v našom každodennom živote. V programe cezhraničnej spolupráce sme dostali príležitosť vylepšiť svoje pekné a pomerne dobré životné prostredie za ešte lepšie, ešte krajšie. Financie sú plánované na obnovu biotopu v okolí menšieho centrálneho jazierka. Naším zámerom je prispieť k ochrane kvality povrchových vôd, ktoré sa voľne nachádzajú ako prirodzené vodné plochy. Z tohto dôvodu sme privítali zabezpečenie jeho pobrežného pásma a blízkeho okolia zatrávnením, čím zvýšime úroveň ekologickej stability územia, čo považujeme za veľmi priaznivé a dôležité zmeny vzhľadom k podzemným vodám. Neskôr máme záujem doplniť toto územie výsadbou okrasnej zelene pri vzniku menšieho parku za účelom vytvorenia oddychovej zóny pre návštevníkov. Spolu so samosprávou susednej obce bude v rámci riešenia projektu krytie veľmi dôležitých investičných nákladov. Predpokladáme, že tieto investície napomôžu ako obyvateľom, tak i návštevníkom využiť novovytvorenú relaxačnú zónu na základe laboratórnych analýz zhodnotenia stavu zložiek životného prostredia. Dokážeme v spolupráci so slovenským partnerom vytvoriť modelovú obnovu biotopu tak, aby človek aj po rokoch mohol vychutnávať estetické cítenie prostredia v pozadí s vrchom Piliš, aby si človek mohol uvedomiť a postrehnúť priaznivosť zmien, ktoré vzniknú rekultiváciou prírodného biotopu. Sme z výskumného ústavu Luga Pasienko v Banskej Bystrici. Náš ústav rieši problematiku trávnych porastov v rámci celého Slovenska. Na Slovensku máme takmer 900 000 hektárov trávnych porastov. Z environmentálneho hľadiska bude potrebné, aby ich bolo o niečo viac. Odhaduje sa to na 1 000 000 hektárov. Čiže orné pôdy, ktoré sú na svahoch alebo sú menej úrodné, kamenisté, budú postupne preraďované do trávnych porastov a tým získame miliónovú hranicu trávnych porastov. A aby sme túto problematiku obsiahli, tak tieto problémy riešime v rámci 2 oddelení na výskumnom ústave, a to v oddelení pratotechniky, kde sa riešia problematiky hnojenia trávnych porastov, využívania, kosenia, frekvencie, rozdielnej frekvencie kosenia, takisto
exploatácie pre bioplynové stanice a obnovateľných porastov, a to cestami totálnej obnovy alebo bezorbovou technológiou prísevmi. Druhé oddelenie horských oblastí rieši problematiku pasenia, uskladňovania krmoví na zimné obdobie, čiže konzerváciu. Máme aj vysunuté pracoviská v Poprade, v horskej oblasti, kde sa rieši problematika v nadmorskej výške 1000 až 1400 metrov. Takisto máme jedno pracovisko na severe Slovenska, v Krivej na Orave, kde sa rieši problematika nevyužívaných trávnych porastov, čiže na týchto nevyužívaných lúkach sa zakladajú porasty s čučorietkami, s brusnicami a takisto na tomto pracovisku sa rieši problematika pestovanie švédskej vrby pre energetické účely. V rámci tohto spoločného projektu náš ústav by chcel nadviazať na dobrú spoluprácu susedských krajín. Chceme odovzdať 53-ročné skúsenosti, ktoré sme získali experimentálnou činnosťou. Ako som hovoril, ústav rieši túto problematiku celoštátne, preto ju riešil aj. Bízom benne, hogy mielőtt megvalósul a klímapark programhoz kötődő. Veríme, že sa výstavba klimatického centra bude čím skôr realizovať a budeme môcť privítať čo najväčší počet návštevníkov.